Vedeli ste, že farba vašich očí má aj iný duchovný význam? Každá farba nesie nejaké posolstvo o vašej duši, takže dnes si prejdeme všetky farby v jednom videu. Sivé oči, čiže ja. Ste putníkom v čase. Vaša múdrosť nekričí, vibruje hlboko vo vnútri. Nesiete silu, nezávislosť a prišli ste, aby ste burali hranice a pripomenuli svetu, že duša má byť slobodná. Zelené oči. Ste bytosti zeme. Máte hlboké spojenie s prírodou, zvieratami a ich tajomstvami. Cítite to, čo iní prehľadajú. Šepot lesa alebo bolesť zvierat. Vaša energia lieči. Ste tu, aby ste chránili a prebudzali súcit. Orieškové/hnedozelené oči. Váš pohľad je portál medzi svetmi. Intuícia a vízie k vám prichádzajú prirodzené. Ste sprievodcovia, ktorí cítia jemné vibrácie a neustále prechádzate vnútornou premenou. Vaša duša sem prišla splniť silné poslanie. Modré oči. Tiché ako oceán. Vaša duša pochádza z hviezd a vo vašom pohľade je nekonečná hĺbka. Ste nositelia poznania a pokoja, ktorí sa učia žiť v harmonii so sebou aj so svetom. No a naposledok hnedé oči. Najčastejšia, no najhlbšia farba. Ste stará duša, ktorá prežila mnohé životy. Nesiete múdrosť a prirodzene k vám ľudia inklinujú. Cítia, že rozumiete ich bolesti. Ste tu, aby ste boli oporou. A napíšte mi do komentárov, aká je farba vašich očí.